Drž rytmus. Naklusať. Pracovný set klus. Korektný postoj. Korektný set. Zmenší kruhometer. Pristav lepšie k ruke. Musíš vidieť práve oko. Trošku rozťahni ruky. Kontroluj si to. Zväčší kruhometer. Poriadne vytlač. Nevytáčaj hlavu. Si vytočila hlavu. Ešte raz. Zmenší kruhometer. Zväčší kruhometer. Hlava dovnútra. Malý kruh po mňa. Rozťahni ruky, kontroluješ si zadok v sedle. Daj pozor, aby ti neutiekol dovnútra, aby ti neutiekol von. Pokračuješ. Poď. Skús meniť cez stred smer v kluse. Vyrovnaj si koňa, prestávaj. Pokračuješ na stene. Nemusíš si meniť bič, keď netreba, iba keď potrebuješ. Zmenší kruhometer. To je o 2, trošku menej, musíš sledovať, trošku si ho zväčši. Buď o stopu menej. Tak, výborne. Malý kruh. Rozťahuj ruky, ponúkaj mu to. Prechod do kroku, držíš rytmus. No, slabý prechod do kroku. Drž rytmus a teraz chceme naklúsať. Hop, hop, musí to naklúsať. Tak, to bolo ono. To je rozdiel, že? Ešte raz pravíš prechod do kroku, najprv zadok, potom ruky. Teraz. To bol dobrý prechod. Pracovný set klus. Nekop do ňoho. Cez stred zmeníš smer. Choď cez tú lonžku. Dobre, točíš. Prestávaj si koňa. Lepšie práva noha, pravá ruka. Pravá noha, nenakláňaj sa. Zadok ti utekol na druhú stranu. Keby to nebola kruhovka, tak utečie ti von. Cez stred zmeniť smer. Poď. Pristav si k ruke. Na druhú ruku. Krok. Kráčaš. Bič na vonkajšiu ruku. Pracovný set klus. Cval. Hop. Nejazdi rukami, zaklon sa viacej. Pristav si ho k ruke, tlač. Prechod do klusu cez zadok. Udrž rytmus. Cez zadok, ruky. Pracovný set. Vytlač si koňa na stenu. Prestala si vnímať vnútornú pomôcku. Cez stred zmeniť smer. Spomal trošku. Rukami si spomal. Nechaj si tak byť, ak je. Poď. Pracovný set klus. Poď, poď, poď. Je moc na stene. Trošku si ho uprav. Cval. Hop. Zatlač. Cvala ti na zlú nohu, lebo nebol pristavený k ruke. Musíš si ho lepšie pristaviť k ruke. Ideme teraz. Hop. Pozri si, či je prvá predná pravá. Je vnútorná prvá, že? Poď, zadok v sedle, dvíhaš zadok. Pristav si ho k ruke. Tlačiť a pristaviť je slabo. Poď, poď, cválaj, poď. Musíš si ho pristavovať cez holeň, cez ruku. Pristavuj si ho trošku. Lepšie si ho pristavuj. Hyb tam tou rukou. Noha ti uteka dozadu. Prechod do klusu, držíš korektný klus. Pomal, ukludni to. Ukludni to, spadneš. Poď, zmeniť smer cez stred. Pristav si ho k ruke. Slabo pristavený. Krok. Dlhá oťaž. Vydýchať.